No väčšinu svojho života trávi hlboko v horách, kde pozoruje medvede. Erik Baláš sa s nimi stretol už bezmála 250 krát a tieto kontakty doslova vyhľadáva. Aj keď sa to možno zdá neuveriteľné, zatiaľ mu ani raz neublížili. V Tichej a Kôprovej doline žije podľa štatistík Erika Baláža 40 medveďov, z toho je minimálne 12 tohtoročných mláďat. Aj napriek tomu, že sa k ním približuje na pár metrov, nikdy od nich nezutekal a svoje pocity z týchto stretnutí opisuje takto. Strach nemám, určite mám rešpekt. Toto je bezmála 300 kg vážiaci samec, ktorý mu išiel rovno oproti. Kameru mal Erik opretú o nohu a tak na záberoch cítiť jeho vzrušenie. Človek cíti, ako mu bije srdce, keby prišiel ešte bližšie, tak na seba upozorním a ten medveď odíde. Medveď sa k nemu priblížil na pár metrov. On ma zacítil skôr, ako som ja bol nútený niečo urobiť. A takto vládca Tatier zutekal. Títo malí medvedí súrodenci sa s Erikom chceli dokonca hrať. Tie medvediatá ešte predtým nevideli človeka, takže sa rozbehli ku mne, ale medvedica ich zastavila nejakým zvukom a pomaličky sa otočili. Medveď vraj útočí len keď sa cíti byť ohrozený a keď chráni svoje mláďatá. Ako si teda pri stretnutí s ním zachrániť život? Na medveďa nepotrebujete žiadny recept. Treba, aby vás ten medveď zacítil alebo nejakým spôsobom zaregistroval, on vtedy utečie. A keď v horách rešpektujete to, že Maco je tu doma a vy ste iba hostia, medveď si pokojne vedľa vás ústeli a zaspí. Erik sa v ich blízkosti necíti byť ohrozený. Oveľa viacej sa obávam ľudí ako medveďov. Záľuba tohto ochranára sa dá prirovnať k adrenalinovému športu, no ako sám hovorí, život tejto šelmy ho fascinuje natoľko, že v tatranskej divočine s medveďmi nieraz aj nocuje. Aj túto sobotu odchádza do ich teritória, kde chce v ich blízkosti pobudnúť 4 dni a 3 noci. Z Vysokých Tatier Ján Tribula, televízia Markíza. V dnešnom programe druhého predkola pohára